Takže dámy a páni, ja vás vítam u nového videa. Dnes je to ďalšie video z mojej kariéry za Portsmouth. No a dnes nás teda čakajú ďalšie 3 zápasy v našej lige. Konkrétne to bude zápas proti Blackpoolu, ďalej Southamptonu a ešte znova Southamptonu. Ale nebudú to teda zápasy všetky 3 z našej ligy, ale jeden proti Southamptonu bude v leasing.com trophy. Takže predpokladám, že to je pohár, ktorý sa hrá len v tých nižších anglických súťažiach, čiže nie je to nič podstatné, takže tam by sme mohli trošku tú zostavu prerotovať, dať šancu nejakým našim hráčom, ktorých veľmi nenasadzujeme do toho zápasu a mohli by sa ukázať. A takisto je to príležitosť, aby sme dali trošku voľna aj hlavne Gomesovi, ktorý hrá skoro každý zápas. No a rozhodol som sa, že ani so zostavou nebudeme hýbať, minule nám to vyšlo, hrali sme perfektne, porazili sme súpera v Premier League a pokročili sme do ďalšieho kola v Carabao Cupu, takže som sa rozhodol, že necháme aj našu zostavu takú istú. Vidíte, že Gomez, ten je asi najviac unavený, čomu sa ani nedivím, keďže hrá skoro každý zápas a on jediný je asi taký najviac vyťažovaný. Ale tento zápas ešte vydrží, nejako to s ním dáme, skúsime ho vystriedať potom. Uvidíme, aké bude skóre a necháme ho odpočívať v tom pohári tých nižších líg. Takže máme tu ďalší zápas proti Blackpoolu, tentokrát hráme na ihrisku súpera, čiže v Blackpoole. No a uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme, bolo by najlepšie pripísať si ďalšie 3 body v tabuľke a pokračovať za tým našim cieľom, ktorým je postup do druhej najvyššej anglickej súťaže. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Tu sú už naše obidva týmy, ktoré dnes budú vystupovať v tomto zápase. No a tu máme zostavu Blackpoolu, môžete si ju pozrieť. Myslím si, že žiadne z tých mien vám asi nebude nič hovoriť, takisto ako nehovorí mne. Ale vidíme, že hrajú na 5 obrancov, čiže pravdepodobne to vsadili na nejaké rýchle protiútoky. My sa samozrejme budeme snažiť prezentovať tou našou hrou, čiže nejakými tiež rýchlymi prechodmi do toho útoku, a to je naša zostava. Veľa talentovaných hráčov, tie prestupy nám celkom, myslím si, že vyšli. A keď príde ďalšia sezóna, tak opäť privedieme nejakých hráčov, veľmi ste si písali o Hloška. Všetko to vnímam tam veľa tých mien, o ktorých ste mi hovorili. Ale bohužiaľ financie nám nedovolujú hneď podpisovať veľa hráčov naraz, takže musíme dbať aj na tie financie a nemôžeme hneď prvú sezónu prekopať úplne celý tým. Myslím si, že sme ho prekopali už až teraz, ale samozrejme príde aj na tie ďalšie mená. Takže zápas začína. Mimochodom, stále hráme teda na legendárnu obťažnosť a chcel som len povedať toľko, že ak budeme nejako veľmi veľa vyhrávať napríklad, tak som ochotný tú obťažnosť znížiť, teda zvýšiť, a aby to v podstate nebolo také ľahké, hej, pretože kariéra v tom prípade, ak vyhrávate všetky zápasy, tak trošku stráca na tej atraktivite, a preto samozrejme, ak budeme vyhrávať nejako veľa, tak som ochotný nastaviť tú obťažnosť už na tú najťažšiu, čo je ultimátna teda. Ale podľa mojich skúseností viem, že ten rozdiel medzi ultimátnou a legendárnou je strašne malý. Čiže bude tam len nepatrný rozdiel, možno ešte nám to pôjde aj lepšie. Aspoň tak to bolo teda v tej minulej FIFA, neviem, ako to funguje teraz samozrejme. Ale skúsenosti s ním mám také, ale samozrejme, keď nám to pôjde až veľmi dobre, môžeme to zmeniť. Tak, prvá šanca Blackpoolu, nebezpečne si tam nabíha hráč druhý. Tak, našťastie Van der Voort nádherne to teraz chytil a získavame loptu. Teraz je šanca pre nás a náš protiútok. Skúsime to hodiť na Marina na krídlo. Ten si to nádherne spracoval. Tak, skúsime kľúčku. Nevyšla nám úplne perfektne. Nezbavili sme sa toho obrancu. Tak, ale táto nahrávka bola veľmi zlá. Ale opäť získame loptu, náš vysoký pressing slaví úspech. Harrison sa teraz dostával do strely, bohužiaľ tá strela mu
trvala strašne dlho, kým ju vyslal. Tak, ale opäť sme my v útoku. Kombinujeme. Toto bola nádherná. A je tam gól. Tak toto bola nádherná akcia. Nabehli sme si tam s Harrisonom. Poslali sme to z prvej nahrávkou na nášho hrotového útočníka. Dávame prvý gól v zápase. Tu máme tú akciu ešte raz. Videl som, že si tam ten Harrison nabieha, tak som to iba priťukol a vyšlo to. Vyšlo to, vyhrávame 0-1 proti Blackpoolu. Dúfajme, že sa nám tam podarí ešte nejaký gól streliť a bol by to ideálny scenár. Gomez strieľa. Strela to bola pekná, ale bohužiaľ to nezapadlo do toho spodného dolného rohu. Teraz dobrá šanca Blackpoolu, ale našťastie to ten hráč už nestihol a je z toho odkop od brány. Tak, teraz si Hoover dobre nabieha, dávame tam center. Škoda, škoda, Harrison to strieľal z takej ošemetnej situácie. Ale bohužiaľ z toho nič nebolo, tu máme ešte opakovanú šancu Gomeza. Skúsime dať center, do stredu vápna, hlavičkujeme, bohužiaľ nič z toho nie je. Lopta ešte naša. Gomez sa presadzuje cez obrancu. Ale ani tá nahrávka bola trošku zblokovaná obrancom. Tak a je to prvý polčas, teda koniec prvého polčasu. Vyhrávame 0-1 proti Blackpoolu. Musím povedať, že zatiaľ máme veľkú prevahu v tomto zápase. Vidíte, že Blackpool sa nedostal ani k jednej šanci. My sme mali hneď niekoľko tutoviek. Tak dúfajme, že to bude takto pokračovať ďalej a nezaskočí náš Blackpool nejakou šancou, ktorá by nám mohla urobiť nejaké väčšie problémy. Tak, teraz sa dostávame do šance. Dobre si tam nabieha Marín. Ale tá je... Á, ešte je pri lopte. Škoda, škoda. Nečakal som, že si až tak veľmi predhodí tú loptu tou kľučkou. Myslel som si, že si ju až tak nepredhodí. Predhodí si ju len kúsok a ešte to stihneme nahrávať do ohňa. Bohužiaľ, nám to už nevyšlo. Tak opäť pri lopte Gomez. Dostáva sa cez jedného obrancu, cez druhého. Tak, ale toto bola strašne veľká šanca. Neviem, kto to tam bol. Prišlo mi to, že možno Harrison. Ale nebol z toho gól. Teraz nás obranca dobre prečítala a strácame loptu. Tak. Samozrejme, snažíme sa o ten vysoký pressing, ale nemôžeme sa úplne nechať vytiahnuť z tých našich pozícií. Musíme sa stále snažiť ich dobre pokrývať. Predsa len vedieme 1-0, my sa nemáme kam ponáhľať. Teraz si tam dobre nabiehal môj hráč, bohužiaľ. To nevyšlo tá nahrávka, ale stále sme pri lopte, opäť Gomez. Škoda, škoda, teraz sa tam snažil robiť Rainbow Flick, ale ten som nemal v pláne, nejako sa mi podarilo tú pravú páčku dať do takej polohy, že sa o ňu pokúšal. Tak, teraz Gomez, dobrej šanci, dostáva sa cez obrancu, môže strieľať. Strieľa, ale má to brankár. Elnvik. Perfektný zákrok, zabraňuje nášmu druhému gólu. Zatiaľ teda musím povedať, že naozaj máme navrch. Blackpool hrá strašne, strašne zatiahnuto, nedostáva sa do šanci a viac menej máme. Je to len na nás, či sa dostaneme do toho ich pokutového územia a keď sa nám všetko podarí, ako chceme, tak väčšinou sa nám tam aj podarí dostať. No, ten Blackpool akože zatiaľ je to celkom slabota. Mali sme tam niekoľko šancí, ktoré sme mohli využiť, bohužiaľ ani jedna nám nevyšla úplne podľa našich predstav. A opäť to máme, ale tá hlavička nebola najlepšia a teraz sa Blackpool dostáva do šance. Našťastie Woodmouth to zažehnal, aj keď len na roh. Blackpool sa teraz dostáva do takého menšieho tlaku, ktorý sme mu trošku aj sami darovali, našťastie. Už by sme to teraz mohli vyriešiť a dostať sa do nejakého protiútoku. Tak, Chong. Skúsime vyslať Marina. Uvidíme, či to stihne. Nakoniec to stihol, ale obranca ho stihol vytlačiť za čiaru. Tam som už veľa možností nemal.
Nejakú kľúčku by som nestihol spraviť, takže bohužiaľ. Tak, ale toto opäť veľmi dobrý zákrok superho brankára, ale nemáme ani trošku šťastie pri tom druhom góle, nechce to tam prepadnúť, ten brankár to vždy nejako chytí. Možno aj teraz trošku so šťastím, lebo tá lopta mu nakoniec prepadla, ale aj tak sa nedostala do siete. Tak a teraz som to nerozohral najlepšie a opäť dostávame Blackpool trošku zbytočne do nášho, do tlaku, samozrejme. Musíme si dávať pozor naozaj na tie centre, pretože tie môžu byť nebezpečné a aj bol. Našťastie tam bol Van de Wurt a tento všetko zažehnal. Teraz by bolo najmudrejšie to trošku podržať, zbytočne sa netlačiť, pretože nás to ešte môže mrzieť, ale toto ma lákalo veľmi teraz. Škoda, Marín, keby tam zdolal toho jedného obrancu krídelného, tak by sa dostával už do veľkej šance, opäť to nevyšlo. Tak ale máme tu poslednú minútu zápasu, držíme súpera na jeho polke a tak aj končí zápas. Takže vyhrávame tento zápas 0-1, ďalšie 3 body v tabuľke, máme aj pekný kabátik, ako vidíte. Zima sa blíži. Tak. Super, no. Vyšlo to, hlavné sú 3 body, ktoré máme. Ten výkon, musím povedať, že sme boli ako dominantní na lopte, bohužiaľ sme to nekorunovali nejakými ďalšími gólmi, takže je to iba výhra 0-1, ale ako vidíte, Blackpool sa nedostal ani do jednej strely. Strašne slabý výkon z ich strany, uvidíme ako teda to bude fungovať ďalej, ale uvidíme, prípadne ak by to bolo nejaké jednoduché, tak ako som spomínal na začiatku zápasu, môžeme tú obťažnosť zvýšiť už na maximum. No a nás čaká teda ešte klasický rozhovor po zápase, na ktorý sa pozrieme. Takže. O svojej výhre sa rozhodli do polčasu. Panuje spokojnosť nad tým, ako sa veci vyvíjali. Boli sme lepším týmom, mali sme ten zápas na dobro rozhodnúť. Myslím si, že toto by bolo fajn povedať, pretože hovorili sme o tom v podstate celý zápas. Ale neviem, či to nejako nezhorší našu morálku, na to by sme sa mali pozerať. Tak dáme, že sme boli lepším týmom. Takže niekto pochyboval o výhre, spoliehajú na hráče, že do toho dajú všechno, byli sme silnejším tímem. Áno, pochyby tam byli. Dáme to takto. Myslím si, že tá odpoveď naľavo bola taká neprípustná dosť a tá spodná bola taká divná. Ako ťažké bolo zabrániť tímu Blackpool vo vytváraní šancí. Proste sme hrali svoju hru. Hrali sme svoju hru, nepustili sme ich do ničoho a to je veľmi dobré. Dúfajme samozrejme, že každý super proti nám bude hrať tak, ako hral Blackpool. Takže máme tu teda koniec prestupového okna, ostáva nám posledných 10 hodín, takže ja tu teda ešte vyriešim za kamerou tieto prestupy rôzne a ak príde nejaká zaujímavá ponuka, ktorú by sme mohli vyriešiť, tak sa ju pokúsime vyriešiť samozrejme, ale ak tam nebude nič také zaujímavé, tak to necháme tak. Máme tu ďalšiu ponuku, opäť Ben Close. Akože tie čiastky sú pekné, nemôžem povedať, že nie. Môžeme skúsiť ešte dajme 3 milióny a uvidíme, ako to dopadne a prípadne by sme za neho, ak by to naozaj prijali, tak by sme mohli za neho ešte priniesť nejakú náhradu mladšiu. Ešte mladšiu ako je on, ale pochybujem, že za 3 milióny ho niekto kúpi. 27-ročný stredný obranca, 560 000. Tento by celkom aj mohol ísť, si myslím. To ako nie je nič zlé, ale teraz je otázka tá, že koľko nám ostáva ešte v našom prestupovom budžete, aby sme ho mohli nahradiť, dostáva na 343 000. Pozrieme sa na tú našu obranu, ako vyzerá. Máme tam Vodmaufa, potom Regit,
25-ročný Downing. Ten Burgess by mohol kľudne odísť, si myslím. Mohol by odísť. Takže ja to skúsim. Skúsim ho predať. Skúsime sa ho zbaviť. Pravdepodobne by sme sa ho aj tak pokúšali zbaviť. Ale samozrejme nepustíme ho hneď takto, ale skúsime tam dať aspoň tých 750 tisíc. Uvidíme, ako na to zareaguje Albacete. Takže nakoniec som sa rozhodol tak, že ak sa nám podarí predať toho stredného obrancu, tak na lavičke máme dostatok alternatív v podstate, takže nevidím dôvod, prečo privádzať ďalšieho stredného obrancu. Myslím si, že ten post nás tak nesúri, ale toho stredného defenzívneho by som určite posilnil o tohto hráča. James Sands, stredný defenzívny záložník z USA a hrá za New York City. Takže ak sa nám ho podarí predať, tak pokúsime sa získať tohto hráča. Je trošku drahší, ale pokúsime sa ho získať. Takže máme tu dohody o predaji. Takže máme tu prvého hráča Burgess. Tam nám ponúka 650 tisíc za neho. Takže ja si myslím, že to príjmime. On má hodnotu 675 tisíc. Nebudeme to zbytočne preťahovať. Skúsime teda ešte predať tohto hráča. Skúsime dostať do nášho klubu ešte toho Jamesa Sensa. Takže predáme. A za Closeho tu máme akože celkom ranec ponuku. Musím povedať, že to som nečakal, že mi dajú až 2 milióny 700 a jeho hodnota je 1 a 300 tisíc. Škoda ale je, že ostáva nám posledné 3 hodiny, ak sa nemýlim, ostávajú nám posledné 3 hodiny do toho, aby sme niekoho priviedli. A nemáme nikoho vyskautovaného, to je najväčší problém, koho by sme na jeho miesto priviedli, a keby sme o neho prišli, predali by sme ho za 2 milióny 700, tak potom by sme mali ten problém, že by sme boli veľmi oslabení na najbližších pár mesiacov, kým by opäť sa neotvorilo to prestupové okno a mohli by sme ho nahradiť. Takže skúsim sa teda ešte naozaj narýchlo pozrieť na nejakých hráčov na nete, ktorí by ho mohli nahradiť, a uvidím. No a dámy a páni, dopadlo to teda tak, že prestupové obdobie skončilo a ja som sa teda rozhodol to risknúť. Chcel som Burgessa aj Closeho predať, a hlavne Closeho. Chcel som za neho získať jedného talentovaného hráča z Ajaxu Amsterdam, ktorý by sa nám naozaj hodil do nášho konceptu. Bol vysoký, mal celkom dobrú strelu, bol by to super stredný záložník, bol aj celkom akože rýchly, na jeho rýchlosti by sme teda vedeli ešte aj popracovať, takže by bol ešte rýchlejší. Ale bohužiaľ, ako vidíte, Close nechcel prestúpiť a takisto ani Burgess, takže James Sands ostáva v Major League Soccer a bohužiaľ takto to skončilo, ale nevadí, musíme to ešte na zimu nejako doriešiť, uvidíme, možno sa nám podarí predať Closeho aj Burgessa ešte lepšie. Takže bohužiaľ týmto pre nás končí naše prestupové obdobie letné a ideme teda ďalej. Ďalej tu máme opäť na Closeho nejakú ponuku. Vidíte, ja som to prijal, tie 2 milióny 700, ale opäť to nevyšlo. Neviem, teraz Cardiff City na ňo ponúka, skúsime dať tiež 3. Uvidíme. No a scout sa vrátil. Toto je ďalšia vec, ktorú som vám chcel povedať. Dal som vyskautovať jedného mladého hráča. Vlastne keď sa pozriete, stlačíte pravý analog, tak sa vám tu otvoria takéto bonusy do vašej kariéry, ktoré si môžete aktivovať. Vidíte, je tu finančná injekcia, tréningy rôzne, aby lepšie išli. No a ja som si aktivoval túto jednu vec, a to je, že mi scout nájde budúcu hviezdu nášho klubu. Čiže to je hráč s veľkým potenciálom, ktorý naozaj môže byť jeden z najlepších, keď sa o neho budeme starať, budeme ho správne nasadzovať a budeme mu robiť dobré tréningy. No a dnes sa nám teda vrátil tento scout, ktorý nám našiel toho jedného vyvoleného hráča, takže teraz sa na neho pozrieme. No a je to Jonas
Zimmermann. Je to nemecký hráč. Vidíte, že má potenciál od 74 do 94. Je to pravý záložník, čiže pravé krídlo, ale má 15 rokov, takže bohužiaľ ho nebudeme vedieť hneď presunúť do A týmu. Každopádne máme tohto hráča, ktorý je teda náš prvý talent, ako môžete vidieť. Bude to náš prvý taký najväčší talent. No a samozrejme, keď budeme mať 16 rokov, tak sa už bude dať presunúť do nášho prvého týmu a hneď ho vyskúšame. Takže toto je náš prvý veľký talent, o ktorý sa budeme snažiť samozrejme starať. Keď na neho príde aj rád, tak mu dáme aj nejaký tréning, aby sa zdokonaľoval už v tej juniorke. Takže máme tu ďalší tréning, tentokrát sme tam dali Wagnermana, ktorému sa ale vôbec nedarilo, ako môžete vidieť. 3 FK, 1 Dčko, 1 Cčko. No akože nič moc. No a máme tu teda ďalší zápas, to je ten zápas, o ktorom sme sa bavili, čo budeme hrať v tom pohári vlastne tých nižších súťaží. No a vymenil som teda komplet celú jedenácku, veľakrát sa vlastne takýto krok nevypláca v týchto súťažiach, pretože ten súper je vždy kvalitný a dnes vyhrať v podstate každý už futbal. Ale povedal som si, že napríklad taký Harnes ešte nehral od začiatku sezóny, Naylor hral strašne málo, Haunstrup, Volkis, pretože tam máme tých našich hráčov. Takže ja to teda rozhodnem sa risknúť, ako vidíte kompletne celá jedenácka vymenená oproti minulému zápasu. No a uvidíme, teraz to bude samozrejme trošku ťažšie, tí hráči budú pomalší, nebudú to tí naši hráči, ktorých chceme v tom našom klube vidieť, na ktorých to chceme stavať, ale budeme sa snažiť to nejako ukopať a budeme sa snažiť vyhrať. Takže dámy a páni, vitajte na ďalšom zápase, dnes je to teda pohárový zápas proti Southamptonu. No a ideme teda na to, bolo by fajn možno vyhrať aj tento pohár, síce nám to dá nejaké zápasy navyše, ale mali by sme ukázať, že patríme medzi tú špičku tých nižších súťaží a chceme proste vyhrávať. Takže Harnes v prvom nábehu, nahrávame to. Škoda, teraz tam bol kanón, ktorý zle strieľal, áno, asi takúto reakciu nejakú mám aj ja v realite. Tá strela mu vôbec nevyšla, tá nahrávka nebola vôbec zlá a Harnes si tam perfektne nabehol. Bohužiaľ to nevyšlo. Tak, dostávame sa do prvého útoku. Harnes je na čiare, bohužiaľ nenabiehal si tam tak, ako by som očakával. Stal trošku na mieste, rozbehol sa už len v momente, keď tá lopta už letela. Takže bohužiaľ z toho nič nebude, ale je tu nebezpečná nahrávka teraz do útoku. Tak, našťastie náš obranca to zvládol. Vyzerá to, že Southampton asi nebude taký jalový v tom útoku, ako bol náš predošlý súper, ale Harnes sa teraz dostáva do dobrého útoku. Bohužiaľ, na rozhodujúcich metroch ho odstrčil ten obranca. Škoda, teraz som to skúšal prestrčiť na toho nášho nabiehajúceho hráča. Tentokrát to nevyšlo ako v tom minulom zápase. Ale opäť Harnes pri lopte. Robí kľučku. Zasekáva. Vyšla mu aj druhá kľučka. Ale nakoniec z toho nebude ani roh. Tak teraz Kurtis perfektne to spravil. Škoda, teraz keby tam ten obranca nedal nohu, tak je to asi na 90% gól. Dobre si tam nabíjal z druhej vlny na záložník. Perfektný zákrok. Škoda. Dostali sme sa do ďalšej šance. Tentokrát to bol Markýz, ak sa nemýlim. Bohužiaľ tá strela šla mimo. Nebola úplne najhoršia, nebolo to zle myslené, ale šla mimo. Každopádne, čo som chcel povedať, tak tí naši dvaja hráči, ktorých sme nepredali, Kurtis a Harnes, tak sa ukazujú veľmi dobre. Kurtis sa už ukázal aj v tom predošlom videu, ale opäť Harnes, vidíte, že tie kľúčky v sebe má. Je taký technický hráč. Škoda. Teraz mu to nevyšlo, ale našťastie tam bol aj zákrok súpera. No a dokonca je to aj žltá karta. Čo mu sa diviť, samozrejme, veď v tejto kariére tie žlté karty padajú ako na bežiacom páse. No skúsime to centrovať. Dobre sa tam poodrážila tá lopta, skoro aj k nášmu hráčovi, ale bohužiaľ nebolo to úplne tak, ako by sme chceli, ale stali sme pri lopte. Harnes. Strela.
škoda. Teraz sa tam trošku aj so šťastím dostala k tomu môjmu hráčovi tá lopta, ale tá strela už bola veľmi slabá, nebola taká dobrá, aká by mala byť. Škoda, škoda. Teraz opäť dobrá lopta. Bohužiaľ opäť to nevyšlo. Tak, ale získavame opäť loptu a teraz je možno šanca pre nás dostať sa do nejakého protiútoku. Tak Curtis na druhej strane, ten je veľmi rýchly. Obieha obrancu. Opäť blok obrancu, to je neskutočné. Ďalšia šanca strašná zahodená. Tak teraz to bola nádherná hrávka. Opäť v poslednej chvíľke tam ten hráč nejako dokázal tú loptu vypichnúť tomu nášmu obrancovi. Tomu nášmu útočníkovi teda. Neskutočné. Strašne veľa nešťastia máme teraz v tej koncovke. Možno to neriešime úplne najlepšie, možno sme aj tamto mohli potiahnuť a už len strieľať. Bohužiaľ po niekoľkých našich tutových šanciach naozaj stále je to 0-0, keď sa pozrieme na údaje o zápase. 5 striel sme mali a 2 na bránu. Super, opäť 0 striel. Neviem, že či to je tým, že už to viem nejako lepšie hrať, alebo čím, ale môžeme skúsiť teda tú kariéru v ďalšie video hodiť na ultimátnu. Uvidím, ako skončí ešte aj ten posledný zápas a ako skončí aj tento. Každopádne zatiaľ som z toho sám prekvapený, že ten súper sa nedostával do tých šancí. Tak ale teraz súper opäť vybojoval loptu. Uvidíme, či sa mu podarí streliť gól. Dúfajme, že nie, samozrejme. Tak, perfektne náš stredný defenzívny záložník Naylor. Tak, ale toto bola veľmi nebezpečná šanca. Prvá strela na bránu Southamptonu, našťastie z toho nič nebolo. Teraz sa Curtis dostal do veľkej šance, dobre si to tam predribulo a dobre si to zasekol na tom krídle. Bohužiaľ, tá strela už nebola taká, aká mohla byť. Teraz sa dostal Southampton do protiútoku a celkom dobre to tam teraz prehodil ten ich hráč. Našťastie sme sa stihli vzadu sformovať a to by mal mať náš brankár. Tak, ale toto bola zbytočná chyba. Tak za toto sa ospravedlňujem, toto bola moja chyba. Nahrával som to na druhého hráča, ktorý bol voľný, bohužiaľ neviem prečo to ten brankár tak tam dal, pravdepodobne to bude ratingom. A prehrávame 0-1 po mojej chybe. Škoda, škoda. Musíme sa snažiť to otočiť, šance sme na to mali, tak verím, že sa ukážu aj ďalšie. Opäť ďalšia šanca. Oxley to tam stihol chytiť. No a musíme tlačiť, musíme tam dať nejaký ten gólik. Prichádzame teraz trošku zbytočne o loptu. Nikto si tam nenabíhal, tak som to chcel trošku podržať, ale nevyšlo nám to. Loptu získame. A opäť o ňu prichádzame. 71. minúta, už nám neostáva veľa času, musíme sa snažiť a teraz dobre získavame loptu. Ale opäť vpredu úplne prázdno. Nemal som komu, proste nikto nebol vpredu, je to, ten prechod je strašne ťažký, keď tam nikoho nemáte. Tak teraz dobrý zákrok nášho brankára. Z ničoho nič sa teraz dostal Southend opäť do šance. Stále nebezpečie. Tak a poďme. Poďme, hoši, rozbehnite to. Opäť stratená lopta, zbytočne, strašne lacné tie straty máme. Posledných 10 minút možno aj s nastaveným časom. Bohužiaľ, dámy a páni, prehrávame v prvom kole leasing.com trofeje. Neviem, čo to je za názov, každopádne prehrávame v tomto pohári a je to veľká škoda, pretože v podstate je to prehraté mojou chybou.
kedy som to zle rozohral s brankárom, ale aj také veci sa stávajú a bohužiaľ prehrávame hneď v prvom kole. Keď sme si zaslúžili viac. Sme dobré, ale nestačilo to. No, musím povedať, že sám som trošku sklamaný po tejto prehre, pretože bola zbytočná. Máme tu ešte nejaký rozhovor s hráčom Haustrup. No a čaká nás teda ďalší zápas proti Southamptonu, ale tentokrát v lige, čo si myslím, že bude oveľa dôležitejšie. Zatiaľ sme teda v lige tretí, pred nami je Ipswich a Tranmere Rovers. Môžeme sa pozrieť na tom, ako je na tom Southampton. Southampton United je aktuálne 7, takže určite to nie je mužstvo na odpis. A my tam teda nahodíme tú našu silnú zostavu. Bohužiaľ sme ten zápas v tej našej zostave prehrali, čo ma dosť mrzí, ale nedá sa s tým nič robiť. Tak, máme naspäť našu zostavu, ktorá je plno odpočinutá a aspoň na niečo bol teda ten zápas dobrý, keď už sme ho nedokázali vyhrať. Hráme opäť v našej domácej sade a super má opäť tú sadu, čo aj v minulom zápase. Dúfame, že im už neprinesie toľko šťastia ako v tom minulom. A že už to tentokrát bude z mojej strany bez chýb. Takže je to tu ďalší zápas tretej ligy. A ideme na to. Teraz sa dostáva Southend opäť do šance. Toto bola dobrá hlavička. Bol tam náš nejaký hráč, ale ten bol veľmi malý. A opäť môj zlý výhoz z bránky. Wagnoman, bože, robíme strašné chyby v tej obrane. Nedostáva sa ten super v podstate k ničomu a my si to sami dojebávame. Tak a poďme. Poďme chlapci, poďme Chong. Tak, Chong perfektne. Gomez si tam nabieha. Škoda. Nakoniec sa teda k tomu dostával Marin. Zakončoval svojou ľavou nohou, čo predpokladám, že asi nebude jeho najlepšia. Škoda, chcel som to dávať na Gomez a ten bohužiaľ si trošku zabehol už na tú zadnú tyč. Ja by som bol radšej, keby ostal v tom strede. A nedá sa s tým nič robiť. Gomez sa opäť dostáva do šance. Teraz narazil do protihráča. Nedokázal sa predrať. Opäť nebezpečný center. Tak, Gomez sa dostáva do šance. Skúsime to s ním prešprintovať. Škoda. Trošku som to zbytočne hneď ťahal do stredu. Tak strmo, ale... Tak som to viac menej ani nechcel, ale už nevadí. Zatiaľ celkom dobre bránime tie centrované lopty, ten Southend hrá v podstate iba na to. Tak teraz Marin sa uvoľňuje na krídle, skúsime mu to tam hodiť. Späť na Gomeša, ale ten presne v tej chvíli, keď som mu to tam nahrával, spomalil. Nebol vo offside, nechápem prečo spomaľoval. Ah. Marin perfektne obchádza obrancu. Tak teraz to bola stečovaná strela od vlastných hráčov, ale aj tak to tam nedokázalo prejsť. Nemáme trošku šťastia, že by to tam konečne padlo. Tak, obrana celkom dobre opäť. No a je tu koniec prvého polčasu, zatiaľ je to teda 0-0. Myslím si, že sme lepším mužstvom, Southend hrá hlavne na tie centry. My sa to snažíme dostať tam hlavne po zemi.
ale nevychádzajú nám nám tie prechody do útoku, a keď už sa nám aj nejaký podarí, tak vždy to ten posledný hráč stihne. Dobre, bránkár tam bol, to je jedno šťastie, pretože už to vypadalo nebezpečne, ten hráč bol oveľa väčší ako ten náš. Solet to odvracia na rohový kop. No zatiaľ je to akože celkom vyrovnaný zápas. Myslím si, že šance väčšie sme mali asi my. Ale Southend ich mal asi viac, tých centrov, a to je vždy nebezpečné. Tak po mečong. Škoda, teraz nám nevyšlo. Chcel som to zvládnuť čisto rýchlosťou, ale nevyšlo to. Gomes. Je to gól, dámy a páni. Páni, Gomes opäť nás zachraňuje. 70. minúta, dávame gól na 1-0 proti Southendu. Dúfajme, že to bude stačiť, alebo ešte nejaký pridáme. Dobre, Gomes to tam nejako narval. Opäť Gomes. Teraz sa musíme snažiť hlavne neinkasovať, ale nebolo by zlé tam ešte nejaký pridať. Teraz do mňa narazil ten obranca, ale také sa v anglickej lige veľmi často nepíska. Tak toto je veľký tlak teraz. 81. minúta. Nie. Dámy a páni, bohužiaľ dostávame gól na 1-1. Prvú strelu tam zachránil ešte náš brankár, druhá bola tyčka, a tretíkrát už sme to nevedeli proste zachrániť. Bohužiaľ 1-1. Ale Gomez sa dostáva zase do šance. Bohužiaľ sám to tam proste nepotiahne. Nevadí, máme ešte nejakých pár minút herného času. Poďme sa pokúsiť to tam ešte nejako dať. Bohužiaľ, opäť strácame tú loptu na polke. A opäť je z toho šanca super. A to proste sa nedá. Nedá sa takto hrať. Je tá, proste neviem, či mi nevyhovuje tá formácia, ale neviem sa dostať proste cez blbý komp v strede ihriska. Opäť roh, a Southend tam má veľa vysokých hráčov. OK, skúsime to dlhým nákopom, uvidíme, že či sa toho takto ujme. Samozrejme to dáme na kopačky súperovi hneď. Takže dámy a páni, prehrávame tento zápas, teda prehrávame 1-1, ale pre mňa je to ako prehra. Opäť sme nedokázali udržať to skóre a úplne zbytočne sme prišli o tieto 3 body. Škoda. Veľká škoda. Mali sme vyhrať. Nebudem vám vlastne čítať tieto veci. Ja si myslím, že keď to chcete si čítať, tak si to proste zastavte a prečítajte si to. Tak, teraz sme trošku skritizovali náš vlastný tým, ale bohužiaľ je to akože, je to zlé takto proste skončiť. A je to zbytočná strata 2 bodov, môže nás to mrzieť naozaj, teda zatiaľ sme v tabuľke 4. a na Blackpool strácame 1 bod a Ipswich sa už dostáva trošku dopredu. Každopádne toto bolo pre toto video všetko, dámy a páni, dúfam, že sa vám aj napriek tej poslednej remíze a pozdného gólu
toto video páčilo, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment. Samozrejme nezabudnite dať aj na zvonček pri odbere pod môjim kanálom tiež kliknúť, pretože je to tiež dôležité, budete vedieť o všetkých mojich streamoch a videách ako prvý. Takže ja vám ďakujem ešte raz, vážim si, že ste toto video videli a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čus.